Vážená pani poslankyňa, dovolte mi, aby som vám predstavila snúbencov. Žení Daniel Rábara, štátny občan Slovenskej republiky, obyvateľ Smoleniciar. Nevesta Martina Mirková, štátna občianka Slovenskej republiky, obyvateľka v Trnave. Snúbenci vo svojej žiadosti o uzavretie manželstva vyhlásili, že im nie je známa žiadna okolnosť, ktorá by prekážala uzavrieť ich manželstvo, že navzájom poznajú svoj zdravotný stav, a po uzavretí manželstva budú používať spoločné priezvisko Rábara Rábarová. Tlmočím súčasne žiadosť snúbencov, aby ste pani poslankyňa vykonali svoj vážny mandát. Nech sa vám páči. Milí snúbenci, vážne sa zvedlostia. Dovolte mi na začiatku príhovoru vysloviť jedno prosté, úprimné, ľudské želanie. Nech dnešný deň patrí medzi najkrajšie v vašom živote, ale nech sú rovnako krásne a pamätné i tie dni, ktoré tu boli. Máte sa radi a rozhodli ste sa svoju lásku zviežiť v manželstve. Základom tohoto vzťahu musí byť vzájomná dôvera, úprimnosť a úcta. Ak si tieto vlastnosti prenesiete i do vašho manželstva, iste sa váš vzťah tak rozvinie, že prekonáte všetky prekážky, ktoré sa vám postavujú do cestu. Dnes, vážení snúbenci, zvedujte jeden druhému svoje najväčšie bohatstvo, svoje šťastie, svoje nádeje pre ďalší deň, svoju radosť. Vaše súhlasné vyhlásenie o vstupe do manželstva má tiež podľa zákona prijatý verejne pred zástupcom štátu a prítomnosťou vo svetu. Verím, že to navedomie stavu pani Matikáty, že ste sa rozhodli vstúpiť do stavu manželského a že chcete do budúcnosti užívať spoločné priezvisko Rábara Rábarová. Poprosím pripomínať sa. Pýtam sa vás, ženy Daniela Rábara, či vstupujete do manželstva s tým prítomnou Martinou Mirkovou? Áno. Pýtam sa vás, nevesta Martina Mirková, či vstupujete do manželstva s tým prítomným Danielom Rábarom? Týmto obojstranným prejavom svojej vôle ste splnili všetky podmienky, ktoré stanovuje právny poriadok Slovenskej republiky pre vznik manželstva. A ja vyhlasujem vaše manželstvo za platné uzavreté. Prosím novou manželov, aby si navzájom vymenili svoje zrodné prstene a novou manželský host. Bolo ich manželstvo vyhlásené sobášťacou za právoplatné uzavreté.
spoločne zodpovedať za seba na